Dneska tu máme video o mojom škrečkovi. Toto už vykúka z domu. Schoval sa. Volá sa Manny. Také obyčajné meno má. A mám ho rád. Mám aj druhého škrečka, len ten teraz moc nechcel ísť von. Som bral Mannyho. Tuto má takú hračku, tuto má pitie, tuto má koliesko, takéto jedlo, takto tuto a samotný Manny. Líže ma teraz a schoval. Poď. Len poď. Poď sem. Zoberiem mu domček. By the way, takto vyzerá jeho dom. Tak, kúpili sme. A tuto máme Mannyho. Už ho mám takých pár mesiacov, ale je dobrý. Mám ho rád. Nechá sa byť aj takto na bruchu. Tak to môžete vidieť. To zakriem. No. A dneska Manny má výtačný deň, lebo dneska je ten deň, čo sme ho kúpili. Takže dneska ho mám poprvýkrát, ale tento deň sme ho kúpili. V tento deň sme kúpili, ale nekúpili sme ho dnes, iba je ten deň, v ktorý sme ho kúpili. Proste vy to chápete. Dneska máme národky. Má národečky. A tak ma napadlo, že by sme mu čo mohli dať. Také mňamky. A tak. Ale dneska s ním pohrám a už sám leze do klietky. Tak to ho môžete vidieť. Ide na hračku. Tu má jablko, ktoré sme mu dali. No, môjho brata ohryzené. Tu má takú hračku. Tu má veľa otvorov. Tento som mu práve chcel dať preč. To je také na skladanie. A dole nech má dobre mäkké. On leze a môže ísť cez 1, 2, 3, 4 otvory. Manny mu je dobre. A dneska, toto je riadne krehké. Tu dám hovorím. Dám mu to teraz preč. No. A ako tak, zmením tu moje dobré. Má ho každý rád. A hlavne líže ma. Moje palce. Takedy až príliš. Tak toto môžete vidieť. Tak toto mocný jazyk. Vidno ho moc. Pozerajte teraz. Tak. No. A Manny, tak toto si môžeme položiť telefón. A takto tu, lebo jedné videá natáčam na kamere. Nie, že kamere, že ju tam mám položenú, ale proste na priečinku. A takto videjka, treba sa ako budú takéto dáke, tak natáčam na svojom Samsungu Galaxy A14. Myslím, že sa to tak volá. Ja, taký veľký odborník s telefónmi. Ale
je vážne tu laci a miluje nové veci. Trebárs nové jedlo. Alebo takéto veci. No. A dneska by som vám chcel povedať, že videá budú asi tak natáčané, že za deň 2 videá a jedno dám, ktoré bude lepšie a kvalitnejšie. A nebojte sa, budú aj videá so škrečkom. Myslím, že to je druh džungarského, lebo aj tak vyzerá. No. Ako tak, má takto krásnu klietku. A keby ste chceli aj také videá s Lulum, tak sa volá druhý škrečok. Nemáš také meno ako Meni. Ale toto sme kúpili, takú hračku, čo opríza, to tam máš. A tak to máte Meniho. Načeha sa do kamery. Nech dáte lajky, odbery. Kámo. Ale dneska by sme Menimu mohli spraviť lepší pelech. No. A Meni takto. Pozerajte. Meni miluje tajné priestory. Také tajné. Že tajné. Proste, že to je tajné. Že to nikto nevidí. To majú každý škrečok radí, ale on má rád zatajené. Aj keď sme si ho kupovali, som nám rozprávala, že Meni má rád zahalené priestory. Má ich veľmi rád, je laskavý, rád s nami bude. A je to aj pravda. Pozrite, ako je dobré. Aký je dobrý. No. A už sa blížime asi na koniec videa. Pozerajte. Dám mu takto tu domček. A vidíte tieto piliny, čo tu Meni má? Tým mu ten dom zahrabené. Nie úplne celý, ale takto. Bude mu to vyzerať ako tajné. Chcem mu spraviť podľa jeho žiadnosti. Nech to tam má čo najlepšie. A k tomu my sme kupovali prírodné piliny, takže z kvalitného dreva. Tak neboli najhoršie tieto, sú dobre mekučké. No. A uvidíme, ako to bude za chvíľku. Tak. Zakryl som to rukou. No tak to aj vyzeralo. Chcel som taký ten efekt. No. A Meni sa teraz má. A my sa vidíme pri ďalšom videu, čo bude neviem kedy, ale bude to ten Minecraft. Tak čauko!